Ahojte fanúšikovia Michaela Jacksona. Takže nachádzam sa momentálne už v Los Olivos, čo je vlastne už len jedna zákruta a už sa za chvíľku budeme blížiť k ranču Michaela Jacksona Neverland. Dnes sa nachádzame na Hollywood Boulevardi, kam som išiel pozrieť hviezdu Michaela Jacksona. Yeah.
Takže momentálne sa nachádzam pek dome, kde zomrel Michael Jackson. Tu sa moja cesta končí po stopách Michaela Jacksona po Kalifornii. Tu odpočíva audio.